Som sa pokúsil komentovať obraty, ale sú rýchlejšie, než som schopný ich popisovať, takže nebudem vás vyrušovať svojim komentárom.
Vy to ste určite ešte nelietali, že? Na akých lietadlách? Akých ste lietali? Trávou! Pozor, aby ste sa neotrávili! A lieta ovca! No tak pozrite sa, lieta ovca! Toto nie je normálne, no videli ste už ovcu lietať, deti? Čo? No teraz, že? Teraz, ináč ona mala z toho lietania strašné bobky, mala z toho. Ja som nezvedavý, či aj teraz bude bobkovať, ale mala strašné bobky. Aj teraz má bobky! Vidíte? Ona zaletí do košiara, takto, bát! No dole ľavo, ona ešte nevie pristávať, to je taká ovca. Že tu na videl túto ovcu, aj tejto košiar videl menej. Ale on by ma nebol zistil, pravda, ale Kubo sa... Teraz dopadajú! Prvý buchli, ako dopadli. To je určite sovietská výroba, toto. To je nič. Ale keď pri